Vedeli ste, že tie najmodernejšie náhrady kĺbov sú z tých najkrehkejších materiálov? Ani vám to nedáva žiadnu logiku? Vysvetlí to renomovaný ortopéd doktor Andrej Švec. A spýtam sa ho aj na úlohu robotov na operačných sálach. Dokážu napríklad nahradiť tú potrebnú mužskú silu na tento typ výkonov? Potvorilo by to dvierka ženám, operatérkam na operačné sály? A dokáže ho aj po tých rokoch niečo zaskočiť alebo prekvapiť pri operačnom stole? Tak pozerajte a počúvajte tento rozhovor. Vznikal, keď bol doktor Andrej Švec sám pacientom. Dnes už je naplno pri tých svojich v nemocnici. Dobrý deň, v kresle pre hostia dnes vítam doktora Andreja Šveca. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Je to jeden z najväčších odborníkov na ortopédiu na Slovensku, je prednostom prvej ortopedicko-traumatologickej kliniky v nemocnici Ružinov, je to Univerzitná nemocnica Bratislava, teda najväčšia nemocnica na Slovensku, je aj lídrom pre endoprotetiku v nemocnici Medisimo, teda malej špecializovanej nemocnici na ortopédiu a zároveň hlavným odborníkom Ministerstva zdravotníctva pre ortopédiu. Je to široký záber, ďakujem, že ste si na nás našli čas, lebo znie to, že ste riadne vyťažení. No, tak riadne vyťažený som a teraz som mesiac po operácii pravého ramena, tak akurát končím PN-ku, takže som si našiel čas. Takže to šlo vďaka vášmu zraneniu, potom sa možno spýtam aj, aký ste pacient. A najprv začneme tým vašim širším záberom, ktorý máte na ortopédiu, pretože vy sa vďaka tejto optike, všetko to, čo som vymenovala, čo robíte, viete pozrieť priamo po tú pokrievku, že ako dnes vyzerá tá ortopédia na Slovensku. A tá genéza, lebo ste predsa len v praxi skoro 35 rokov, akým vývojom vlastne tá ortopédia prešla a kde je dnes? Skúsme tak na úvod, tak stručne, potom si rozoberieme niektoré veci bližšie. Tak slovenská ortopédia bola súčasťou československej ortopédie a tá československá ortopédia najmä vďaka tomu, že mala technologické zázemie a mala k dispozícii vlastné endoprotézy vďaka profesorovi Čechovi, ktoré sa vyrábali v Poldi Kladno pôvodne, tak vlastne zachytila celý ten trend rozvoja endoprotetiky, na rozdiel od niektorých iných krajín, ktorí takúto možnosť tej technológie nemali. Takže tá endoprotetika sa vlastne súbežne vyvíjala v bývalom Československu spolu s tou západnou Európou, najmä teda čo sa týka Švajčiarska, Nemecka, Francúzska, kde vlastne sídlilo to centrum vlastne vývoja týchto endoprotéz, endoprotetických operácií. Po rozpade Československa v roku 1993 a po vzniku samostatnej Slovenskej republiky sa tá kontinuita nejak neprerušila, ale pokračovala ďalej. A endoprotetické operácie sa stali v priebehu ďalších 2-10 ročí v podstate bazálnym výkonom na väčšine ortopedických pracovísk na Slovensku. Alebo sa niečo zmenilo? Myslím, že dnes sú to nielen endoprotézy bedrového kĺbu, ale aj kolena, lakťa, ramena a tak ďalej. Tie počty v podstate neustále stúpajú. Čo sa týka kolena bedrového kĺbu, tak ten počet dosiahol pravdepodobne svoj vrchol priepustnosti tých operačných sál, ktoré na Slovensku máme. A v podstate v priebehu posledných 5 rokov zostáva plus minus stabilizovaný. Už keď ste načetli tú endoprotetiku, tak na akých sme číslach? No, čo sa týka tých výkonov na váhonosných kĺbov, to znamená koleno a bedro, niekde okolo 70-80 na 100 000 obyvateľov, čo je teda radové menej ako je priemer krajín OECD. V oblasti ramena tam sa tie počty v podstate tie stále rastú a naposledy sme boli niekde na počte na Slovensku okolo 3,5 tisíca implantátov ročne. Samozrejme, rameno nie je taký exponovaný kĺb, ako je bedrový a kolenný kĺb, lebo je to kĺb, ktorý je visiaci, není zaťažený tak výrazne mechanicky, a zase na druhej strane má extrémne rozsahy pohybu a vlastne tie implantáty, ktoré sa na ramene robia, sa delia na dva základné typy, teda na anatomický, ktorý vlastne kopíruje anatomickú štruktúru kostí, ak sú zachované mäkké štruktúry, to znamená manžeta rotátorov, to je teda svalová manžeta okolo toho kĺbu. V prípade, že to tak nie je, tak sa používa tzv. Reverzný implantát, kde je vlastne zamenená hlava humeru a jamka. Tá jamka je namontovaná potom v tom ramene, v tej
ramenej kosti a tá glenosféra, tá je namontovaná potom na lopatke. Ale tieto endoprotézy určite tiež prešli vývojom. Kde sú dnes? Z akého sú materiálu? A aká je ich životnosť? Tak tie primárne protézy, ktoré začali byť úspešné, boli vyrobené z chromkobaltovej zliatiny, ktorá bola leštená na vysoký les, boli väčšinou z jedného kusu, to znamená, že aj hlava tej protézy bola súčasťou toho implantátu a bola teda z leštenej zliatiny kovovej. Tie jamky, ktoré sa používali, boli z polyetylénu, predtým sa skúšali používať aj iné materiály ako teflón a rôzne iné, ale najúspešnejší sa ukázal polyetylén a to boli vlastne prvé úspešné endoprotézy, ktoré aplikoval Sir John Chanley v Anglicku. To bolo niekedy začiatkom 60. rokov a potom postupne ten vývoj sa preniesol a tie implantáty sa začali používať v širokom meradle. Časom sa prišlo na to, že tie implantáty, ktoré boli takto koncipované, čiže leštená kovová hlavička a polyetylen cementovaný, čiže na to ukotvenie bol použitý kostný cement, to je teda polymetylmetakrylát, sa začali po určitom čase uvoľňovať. Nevedelo sa prečo, tá vína sa dávala z časti... Čiže tie látky sa uvoľňovali do ľudského tela? Alebo degradoval aj ten materiál? Jednak degradoval materiál, oxigenáciou ten polyetylen sa vlastne postupne vydrolil a vydral a došlo k uvoľneniu toho implantátu. Preto sa hľadala cesta, ako použiť iné materiály a začali sa používať tzv. Bezcementové implantáty, ktoré už nie sú vyrobené z chromkobaltu, ale sú vyrobené najčastejšie zo zliatiny titánu, čo je teda titán, alumínium, vanát alebo niob, ktoré sa ukotvujú presne do predom pripraveného lôžka systémom press-fit. To znamená, že lôžko, ktoré máte pripravené pre protézu, je presne také isté veľké ako protéza, ktorú tam dávate, respektíve tá protéza je o niečo väčšia, hej, aby tam držala. Takto je to už koľko rokov tento typ? Tento typ protézy sa používa už vlastne od 80. rokov. To boli najmä závitorezné jamky typu Zweimiller, ktoré sa používali v podstate už koncom 80. rokov, potom najväčší boom bol v 90. Potom prebehol určitý vývoj v Amerike, kde sa začali používať sférické acetábula. Čiže je to také menej invazívne? Je to trošku menej invazívne ako tie závitové acetábula a začal sa používať makroporózne povrchy. A aj tá jamka... Že lepšie drží? Áno, tamto trenie vnútorné je dostatočné na to, aby ten implantát držal v tom pripravenom lôžku v kosti. A môžete ho potom rôznym spôsobom ešte ďalej stabilizovať s krútkami alebo niektorými inými časťami tej endoprotézy, rôznymi výbežkami, expanznými krídelkami a tak ďalej. Vieme sa ešte tu niekde posúvať? Vieme. Keďže aj tieto protézy napriek celému vývoju sa z času na čas uvoľňujú, tak sa hľadali riešenia, že vlastne prečo sa to deje, tak sa identifikoval hlavný faktor a hlavným faktorom boli otierové častice. Čiže otierové častice všetkých tých častí toho implantátu. Kostného cementu, ak bol použitý, kovových častiek, teda tam bol kov, ale najmä teda tých polyetylénových častíc. Tie nanočastice sú biologicky veľmi aktívne a vyvolávajú vznik tzv. Otierového granulómu okolo toho implantátu a následne s tým dochádza k postupnému uvoľňovaniu tých implantátov, lebo kosť ustupuje tomu granulómu. Dnešné endoprotézy sú trvácnejšie, sú z kvalitnejšieho materiálu, ktorý tak nedegraduje a ani sa neuvoľňuje do tela, čiže by sme povedali, že sú najkvalitnejšie, aké zatiaľ boli. Ten vývoj teda ide aj v tomto stále dopredu, ešte má kam ísť. Ešte by som doplnil k tým materiálom, že sa veľmi úspešne začala používať keramika v ortopédii, najmä zirkoniová keramika, alebo ešte aj alumíniová keramika, ktorá má strašne nízky otier, prakticky neprodukuje žiadne otierové častice a existuje aj sklbenie keramická jamka a keramická hlavička. Čiže tam ten otier je úplne minimálny.
Má to zase svoju nevýhodu, že tá keramika je do určitej miery krehká, tak ako porcelán, a môže dojsť k poškodeniu tej časti, ktoré je vyrobené z tej keramiky. Samozrejme, teraz používame už tzv. Tretiu generáciu tej keramiky. Čiže asi dosť vylepšená. To je vylepšené tak, že tie zlomeniny sú niekde rádovo v tisícinách percenta operovaných pacientov. Ale môžete použiť potom aj kombináciu polyetylén a na druhej strane keramickú hlavičku. Takže tam, povedzme, sa trošku eliminuje to riziko toho poškodenia tej keramiky a zase ten polyetylén má niektoré výborné fyzikálne vlastnosti, ako je tečenie, zastudená, absorpcia energie a tak ďalej, ktoré sú výhodné pre ten implantát. Toto vy vidíte ako odborníci, je to veľmi technické a pre laika asi až príliš komplikované a ten bežný život toho pacienta s tou endoprotézou je vďaka tomu, že je už na takomto stupni vývoja lepší v tom, že dlhšie vydrží tá endoprotéza, má s ňou naozaj kvalitnejší život, že môže napríklad aj športovať ako predtým. A čo sú tie benefity pre toho pacienta? No tak hlavným príznakom, ktorý privádza pacientov k lekárovi pred implantáciou totálnej endoprotézy akejkoľvek, je na 99% bolesť. Čiže bolesť je to, čo chceme odstrániť u toho pacienta. Keď nebude mať bolesť, bude mať aj lepší pohyb, bude mať lepšiu chôdzu, bude môcť, povedzme, rekreačne športovať, bude sa môcť venovať koníčkom a tak ďalej. Čiže tá bolesť je najdôležitejšia. Druhým faktorom je rozsah pohyblivosti. U tých pacientov v tých terminálnych štádiách, tých artrotických postihnutí je ten rozsah pohyblivosti niekedy veľmi výrazne limitovaný, že tí pacienti nie sú schopní sedieť, nemôžu ísť samostatne. Už to tak obmedzuje, na toaletu, nemôžu spať. Je toto východisko? A tak ďalej. Pre týchto pacientov to je absolútne východisko a úplná zmena kvality ich života. Je nejaký optimálny vek, ktorý ortopéd považuje za vhodný na endoprotetiku, teda výmena kĺbu? Tak vek pacienta nie je pre ten endoprotetický výkon najrozhodujúcejším faktorom. Najrozhodujúcejším faktorom je, že či ten pacient je schopný podstúpiť operáciu a či je ju schopný podstúpiť bezpečne. Čiže tá bezpečnosť pacienta je na prvom mieste. Pokiaľ tú operáciu a anestéziu vie podstúpiť, tak ten výkon môžeme realizovať. Čiže aj 90-ročný človek v prípade, že má akutný stav toho kĺbu? Stáva sa bežne, že pacienti na 90 rokov, najmä teda ženy, majú úraz, zlomeninu krčku stehnovej kosti, kde primárnym ošetrením u takéhoto starého človeka je implantácia tzv. Cervikokapitálnej protézy, ktorá nahradí tú zlomenú časť tej hlavy stehnovej kosti. Tá operácia trvá zase mobilizovaný. Pacient alebo pacientka, alebo väčšinou sú to ženy, tak na druhý deň je mobilizovaná, môže chodiť. To znamená, odpadá zvýšené riziko, povedzme, komplikácií spojených s dlhým pobytom na lôžku, ako je bronchopneumónia, pneumónia, rôzne zápaly. Dobre, ale ten kĺb má nejakú životnosť, takže ako napríklad tú endoprotézu podstúpi tú operáciu pacient, ktorý má napríklad pod 50 rokov, tak je pravdepodobnosť, že ju ešte bude musieť raz v živote podstupovať? Tá pravdepodobnosť tam určitá je, lebo dnes sa na Slovensku pohybuje ten revision rate takzvaný, to znamená, koľko revízií na 100 operácií máme, je niekde na hranici 5% za posledné roky, čo je veľmi dobré číslo. Vezme, v Nemecku je to až 15%. Hej. Mení sa tá skladba tých pacientov a tých problémy? Je to životným štýlom a tým, ako žijeme? Mení sa nejako z vášho pohľadu ako lekára to zdravie tých pacientov, čo sa týka pohybového aparátu? Vidíte tam nejaký trend, nejaké špecifika? Starne nám populácia, to je akože všeobecný trend. Ľudia zomierajú neskôr, ako zomierali pred 20 rokmi. To znamená, že aj to dožitie tých pacientov s tými implantátmi, dnes sú pacienti, ktorí majú implantáty už 30 rokov po operácii, alebo aj viac niekedy. Takže vidíme aj takýchto pacientov. Samozrejme to, že nám starne populácia, zvyšuje aj dopyt po týchto operáciách a ten dopyt teda presahuje možnosti slovenského zdravotníctva v súčasnosti. Pokiaľ sa nič neurobí, čo zatiaľ sa nič urobiť neplánuje, okrem toho, že na papieri napíšeme, že čakacia doba môže byť len, pol roka.
ale nespravíme žiadne opatrenia na to, aby sa zvýšila priepustnosť operačných sál, aby bolo viacej ortopédov, viacej operačiek, tak sa to nevyrieši. Respektíve to vyrieši trh tým, že ponúkne pacientom, ktorí budú mať čakaciu dobu na takúto operáciu povedzme 2 roky, že v súkromnej nemocnici vám takýto výkon spravíme za nejakú úhradu. Tá úhrada práve... Presne tú tému, taký kameň úrazu, to sú čakacie lehoty na výmeny kĺbov, pretože na Slovensku sú oficiálne 2 roky. No, to záleží od pracoviska. Pochádzajú sa niekde asi od 3/4 roku až do 2,5 roka. Podľa toho, ktoré pracovisko, aká časť Slovenska, ono sa to líši. A poznáme aj ľudí, ktorí čakajú aj 3 a viac rokov, čiže tá prax je asi taká. A potom presne, ako ste to už načrtli, veď vy aj pôsobíte ako líder pre endoprotetiku v nemocnici Medisimo. Sú aj špecializované malé zariadenia, ktoré tým, že sú práve špecializované, tak majú tú možnosť, že dokážu tých pacientov zoperovať rýchlejšie, je to niekedy aj v týždňoch. Vlastne čím to je a čím je ten benefit pre pacienta v jednom type zariadenia, treba v tom súkromnom malom, alebo ste aj prednostom kliniky v najväčšej nemocnici na Slovensku, teda v štátnej nemocnici. Skúste porovnať tie benefity a prečo by si napríklad pacient možno mal vybrať práve tú cestu tej kratšej čakacej doby, aj keď za úhradu. Veľké nemocnice, pre všetkým teda kliniky, ktorých máme na Slovensku niekoľko, riešia kompletné spektrum operácií. Povedzme, nemocnica v Ružinove, teda prvá ortopedicko-traumatologická klinika okrem endoprotetiky rieši spinálnu chirurgiu. Kompletne celú od úrazov, cez onkologické ochorenia na chrbtici, cez deformity a tak ďalej. Ďalej rieši kompletne problematiku onkoortopédie. V podstate ako jediné pracovisko na Slovensku komplexne, to znamená vrátane chrbtice, vrátane pánvy, nielen končetinové, väčšinou teda sarkómy. Tým pádom tá kapacita toho pracoviska sa rozkladá. Pracovisko sa rozkladá na viac vecí a potom sú tam ďalšie veci, športové úrazy, artroskopie, operácie nohy, predná noha, haluxie a tak ďalej. Takže celá táto škála tých pacientov je sústredená na jednom pracovisku. Tým pádom samozrejme aj tá fokusácia na jeden typ operácie nie je taká ako na tých menších pracoviskách, ktoré vykonávajú povedzme len jeden alebo 2 typy výkonov typu endoprotéz. Čiže robia endoprotézy kolena, endoprotézy bedrového kĺbu a endoprotézy ramena. A na každý tento výkon majú nejakého špecialistu, ktorý teda tento výkon robí, alebo teda nejaký tím, ktorý tieto výkony robí. Tým pádom je to časovo flexibilnejšie? Je to flexibilnejšie, dá sa naplánovať presne ten pacient, dá sa vlastne mu ušiť na mieru termín, dá sa mu výjsť v ústretí, tí pacienti sa pripravujú individuálne, čo v týchto veľkých nemocniciach niekedy je problém. Tam sa stane, že pacient v rámci predoperačných vyšetrení sa mu zistí nejaká, kardiologická porucha rytmu, ktorá musí byť vyšetrená, alebo možno sú to ďalšie komplikácie čas. Takže aj z tohto pohľadu tie špecializované nemocnice podľa môjho názoru majú svoje miesto a pomôžu v tom celom spektre tých výkonov sa fokusovať na jeden, povedzme, alebo 2 alebo 3 typy výkonov, ktoré robia na špičkovej úrovni so špičkovým materiálom a so špičkovým tímom. A tým pádom vlastne pomáhajú tomu zdravotníctvu v tom, že tá čakacia doba sa nepredlžuje tak enormne, ako by sa predlžovalo, ak by takéto nemocnice neboli. A je to bežné v zahraničí? Je to úplne bežné v zahraničí. Na vašom pracovisku v nemocnici Ružinov používate aj robotiku. Skúste vysvetliť laikovi, že vlastne v čom je nápomocná tá navigácia robotom pri operáciách aj tých endoprotetických, že je to vlastne trend a znamená to, že do nejakého horizontu 5-10 rokov to už bude úplne bežné, lebo dnes je to skôr teda zatiaľ asi rarita. Koľko máte tých robotov v nemocnici? V Ružinove, čo sa ortopédie týka, máme 2 spinálnych a 1 endoprotetického. Jeden takýto endoprotetický ešte v nemocnici Bory. Viacej, pokiaľ viem, na Slovensku nie je. Tých spinálnych
predpokladám, že tiež už viac zatiaľ na Slovensku nie je, aj keď myslím, že niektoré nemocnice majú záujem takéto roboty. A potom sú roboty typu Da Vinci, čo je ale úplne iná kategória a na úplne iné diagnózy. Čiže v ortopédii je tá robotika zatiaľ na Slovensku len v začiatkoch. A skúste len vlastne vysvetliť, že v čom je nápomocná tá navigácia pre ten lekársky tým, ktorý je na sále? Je to vlastne treťogeneračný robot, kedy sa používala iba navigácia. Tá sa vlastne používa stále a k tej navigácii bola pridaná vlastne mechanická robotická ruka, ktorá podľa toho, ako pripravíte toho pacienta na tú endoprotetickú operáciu, tak si zameriate anatomické body. Ten robot vám vypočíta os končatiny, vypočíta vám veľkosť, vy si môžete meniť rotácie podľa toho, ako potrebujete. Čiže je to na stole taký presný parťák, ktorý... Je to parťák a vy si môžete určité parametre v rámci toho robota naprogramovať a ten robot potom vlastne presne toho, čo naprogramujete a čo vy si určite akú os, akú veľkosť, aké náklony, aké rotácie, tak to ten robot vlastne presne zameria, vy to už iba mechanicky vlastne dorobíte. Ako prednosta ortopedickej kliniky máte presah aj na akademickú pôdu. Majú dnešní medici záujem o ortopédiu a je stále ortopédia doménou mužov? Do určitej miery máte pravdu. Ortopédia je stále doménou mužov. Súvisí to jednak s charakterom tej práce, aj určite aj s nejakou fyzickou silou. Ale v poslednom čase, v posledných 10 rokoch sa medzi nami objavujú aj dámy, ortopedičky. Práve tá robotika a jej nástup na operačné sály eliminuje tú fyzickú náročnosť toho operátora do budúcna? Alebo... Nemyslím si, že to s tým nemá nič spoločné. To má skôr s presnosťou tej operácie a s tou reprodukovateľnosťou. Čiže tá fyzická sila tam bude potrebná stále? Tá tam bude potrebná stále, samozrejme. Vy ste sa ortopédom v podstate nestali úplne priamočiarou ani lekárom, lebo ste v takých rokoch, keď sa človek rozhoduje, že čo so životom a na akú školu pôjde, tak ste zamýšľali sa nad tým, že by ste boli športovým komentátorom. Mali ste nejaký vzor športového komentátora, pre ktorý ste nad týmto rozmýšľali, alebo prečo, keďže už ste mali 2 generácie lekárov v rodine, ste na tú medicínu nehľadeli hneď priamo, ale chceli ste najprv toto povolanie? Však pravdepodobne asi preto, že som mal 2 generácie už pred sebou. Nie, to bolo na strednej škole ešte pred maturitou, keď sme sa bavili, že kto by čo chcel byť, tak ja som mal taký, ani nie komentátor, ale akože športový novinár. Takže ale to ma prešlo. To bolo inklináciou k športu, alebo... Áno, ja som hral tedy v podstate basketbal za Inter Bratislava ako dorastenec a s tým športom ma to určite nejakým ovplyvnilo. Chodil som na športové gymnázium na Hubeného, na basketbalové. Takže určite toto bol jeden z tých dôvodov, ktoré ma k tomu viedli, ale potom tá medicína zvíťazila na plnej čiare. Tá rodina zapôsobila? Áno, aj. Keď robíte tie operácie, je to ešte stále po tých rokoch práca, ktorá vás vie prekvapiť, nakoľko robíte rutíne, tak možno mechanicky, by som povedala ako autopilot, a nakoľko je to dosť individuálne podľa toho, že o aký prípad ide, dokáže vás aj po tých rokoch naozaj niečo na tej operačke ako operatéra zaskočiť? Samozrejme, že vždy sa môže stať niečo nepredvídané. Vždy na to musíte byť pripravená a vždycky mať nejaký plán B, niekedy aj plán C. Týka sa to najmä tých ťažších operácií, tých onkoortopedických, ktoré niekedy trvajú aj niekoľko hodín, niekedy aj viac ako 10 hodín. Tam samozrejme treba byť pripravený na všetko, ale na to treba byť pripravený už pred operáciou, čiže počas operácie by vás už nič prekvapiť nemalo. Preto robíme tie operácie aj v spolupráci s kolegami, povedzme z NOU, z Národného onkologického ústavu, s chirurgami alebo s primárom Slíškom a jeho ľuďmi. Je to taký typ výkonu, ktorý si vopred musíte pripraviť a aj vás ako človeka dosť zásiahne stresuje predtým? To sa mi niekedy aj týždeň predtým sníva o týchto pacientoch. To naozaj? Najmä o tých komplikovaných. Že
Ako to zvládnete na tej sále? Ako zladíte tie všetky medicínske odbory? Alebo či máte dosť... Áno, toto je to, čo vás stresuje? Jednak to, čo teda, lebo vždycky tam každý z tých medicínskych odborov má niečo na starosti. Ak je tam brušný chirurg, tak ten rieši časť toho nádoru, ktorý je v brušnej dutine. Ak je tam cievny chirurg, ten rieši cievy. My riešime väčšinou tie súčasti pohybového aparátu, ako sú kosti. Väčšinou sú to teda sarkomy primárne kostné, ktoré týmto spôsobom riešime. Zadozučenie potom, keď sa tá operácia teda podarí, všetko vyjde, tak keď už do pacienta zarežete, tak už akože ten stres je preč, už sa musíte sústrediť iba na to, čo robíte, a aby ste nespravili nejakú chybu. Ako relaxujete, keď máte teda, ste práve popísali ten stres, ktorý možno bežný laik si aj nevie predstaviť, tak ako dokážete potom vypnúť hlavu? Tak už som není úplne najmladší, takže v posledných rokoch hrám pomerne často golf. To má dosť aj fyzicky, aj psychicky dokáže znovu naštartovať. A druhá vec, ktorú mám veľmi rád, je pobyt v lese. Takže keďže som poľovník, tak dosť veľa času trávim aj na poľovačkách. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Hosťom v tomto kresle bol doktor Andrej Švéd, významný slovenský ortopéd.